Hľadáte priestory pre vaše podnikanie a zároveň bývanie? Ponúkame vám na predaj štvorpodlažný dom na Moravskej ulici v Miame. Dom má celkovú úžitkovú plochu 320 m2 a je postavený na mierne svahovitom pozemku o rozlohe 800 m2. Objekt prešiel od roku 2010 postupne rozsiahlou rekonštrukciou a je vhodný napríklad ako sídlo firmy, ambulancia, kaderníctvo, kozmetika alebo predaj. Dom disponuje 5 parkovacími miestami na vlastnom pozemku s automatickou posuvnou bránou. Za domom je zastrešená terasa so zámkovou dlažbou a krbom o výmere 45 m2 a zatrávnená záhrada s ovocnými stromami. Dom je napojený na všetky inžinierske siete a tiež na zabezpečovací kamerový systém Jablotron s úložiskom. Na prízemí je kancelária, izba, kotolňa, archív, kúpeľňa s toaletou, chodba a sklad. Na prvom poschodí sú predsieň, 2 izby, obývacia izba, kuchyňa, kúpeľňa s toaletou a chodba. Na druhom poschodí sú 3 spálne, menšia kúpeľňa s toaletou, kuchynka, chodba a balkón. Na treťom poschodí je 1 väčšia a 1 menšia hosťovská izba, chodba a strešná terasa. Prízemie a prvé poschodie disponujú samostatnými vstupmi, pričom všetky podlažia sú vzájomne prepojené vnútorným schodiskom. Ak vás táto ponuka oslovila alebo zvažujete predaj vašej nehnuteľnosti, zavolajte mi alebo napíšte.